Pekný deň. Volám sa Dominika, ale väčšina z vás ma pozná ako Pravú veštbu. Založila som aj tento nový YouTubeový kanál Domy a nehnuteľnosti s tým cieľom vám pomôcť nadobudnúť, primanifestovať si tú nehnuteľnosť, ktorú chcete, alebo vám pomôcť aj s investičnými nehnuteľnosťami. Dnes som si pre vás pripravila tému, či prenajímať nehnuteľnosť so zariadením alebo bez zariadenia a spravíme si aj výkladík energie. Dobre, čo by som k tomu povedala? Ja keď som začala prenajímať nehnuteľnosti, tak vždy boli zariadené. Boli to kvôli tomu, že chcela som, aby ten priestor bol pekný a aby ten človek, ktorý sa tam nasťahuje, sa cítil dobre, aby nemal veľmi veľa vybavovačiek s tým presunom. Takže vždy boli tie nehnuteľnosti čisté. Ja osobne zariaďujem IKEA-ckým nábytkom kvôli tomu, že je to ľahšie, to dodanie je bez problémov, dajú mi to až na vrchné poschodie. A ešte čo by som vám tým chcela povedať, keď vy investujete tú energiu do toho domčeka, do toho bytíka, ľudia to cítia. Vy keď budete tam dávať nejaký starý nábytok, čo už vy nechcete, všetko tam bude špinavé, že tí nájomníci si to budú musieť upratovať, tak s väčšinou si aj privoláte takých tých ľudí, ktorí neplatia na čas, ktorí nie sú tam buď spokojní, to znamená, že veľmi rýchlo vám odídu, alebo takých tých ľudí, ktorí vám to ešte viac devastujú. Naopak, keď vy zariadíte ten byt, bude veľmi pekný, harmonický, tak si viete tých podnájomníkov privolať a prenajímať to aj trošku za drahšiu sumu a budú si to aj oni viac vážiť. Takže toto je moja skúsenosť. Ja osobne som naozaj za to, aby ten priestor bol pekný, čistý. Keď aj nafotíte ten priestor, ktorý chcete prenajímať, je dobrý ten home staging, to nadekorovanie. Ono to spraví veľmi, veľmi veľa. Mala som takto klientku, ktorá chcela predať priestor, ktorý zdedila, domček, a dlho sa jej to nedarilo. A spoločne sme spravili pár tipov a naozaj sa predal do 1 mesiaca a to predtým dlhé mesiace nevedela predať, lebo tam stačia mini energetické zmeny. Vy keď chcete len prenajať kvôli zisku a kašlete, ako vypadá ten priestor, či je funkčný, tak túto energiu si naozaj privolávate naspäť. Takže skúste nacítiť ten priestor, ako by ste sa tam vycítili, čo viete vy zlepšiť. Poprípade som tu aj ja pre vás. Správame si veštenie. Ak ste si vybrali prvú kartičku, tak toto mi ukazuje, že nemáte byť na všetko sami. A ja keď som prenajímala nehnuteľnosti, tak najprv som potrebovala pomoc, aj som si platila konzultácie od realiťačky, taktiež ohľadom Feng Shui, Marie Kondo kurzy, kvôli tomu, že niekedy aj tie mini rady vás tak posunú. A mne to veľmi pomohlo kvôli tomu, že som začala ten priestor vnímať úplne inak ako predtým. Predtým som bola taká, že toto sa páči mne a také trošku sebeckosť. A potom som začala vnímať ako ten, kto sa tam chce ísť nasťahovať. Takže toto je veľmi dôležité, aby ste sa nebali aj s niekým spolupracovať. Keď som aj zariaďovala nehnuteľnosti, mne pomáhal môj manžel. Pomáhala mi upratovať aj mamina. Časom, keď už si budete kupovať ďalšie investičné nehnuteľnosti, tak už samozrejme si viete zaplatiť tie služby, ale na začiatok poproste aj o pomoc. Nebojte sa, lebo čím budete mať aj viac peniažkov, tým viac budete aj štedrejší voči ostatným a čím viac budete mať taký ten hrabivý mindset, tým viac si odplašujete tých ľudí okolo, ktorí by mali o tú nehnuteľnosť záujem. Ak ste si vybrali druhú kartičku, je tu kartička pohody, je tu energia pokoja. Skúste naozaj sa povenovať, čo ja tu cítim, energii okien. Vyumývajte v tej danej nehnuteľnosti okna
A ak môžete, toto som robila aj ja, vymente tesnenia, nastavte tam režimy. Nech tí ľudia naozaj tam majú pokoj, kľud. A okná sú skvelou pomôckou, ako dodať tej nehnuteľnosti novú energiu, novú dušu, nové svetlo. Takže toto je pre vás rada. Ak ste si vybrali tretiu kartičku, tak treba vyupratovať, treba sa zamerať na mini detailíky. Ja si pamätám, ako som pucovala tej nehnuteľnosti, ako som vyumývala kuchyňu, ako som natierala stolíky farbou, aby všetko bolo dokonalé. Takže aj vy sa snažte zameriavať na tie maličkosti, lebo spravia vám to veľmi veľa. Ak ste si vybrali štvrtú kartičku, tak vypláznite sa trošku kreatívne. Toto značí, že napríklad ja som milovničkou bieleho nábytku, ale potrebujete ten priestor nejakým spôsobom oživiť. Teraz ja aj dostanem, aspoň dúfam, od mojej dobrej kamarátky obraz, ona je maliarka. Taktiež, keď dáte kvetinky, ja mám tiež kamarátku kvetinárku, ktorá mi pomáha, aby som mala v tých nehnuteľnostiach kvetinky. A ono to spraví naozaj veľa, že taký ten pocit domova. A keď ste si vybrali poslednú kartičku, tak vás veľmi inšpiruje vzduch, príroda. Máte tráviť viac času vonku, z prechádzky zoberte nejaké konáriky alebo nejakú čečinu, dajte to tam do vázičky, vždy to tak pekne nadekorujte a ten priestor sa pozmení. Taktiež tie okná a to vetranie tej vašej nehnuteľnosti veľmi pomôžu. Ja budem rada, keď mi napíšete dolu do komentára, ktorá kartička s vami rezonovala a počujeme sa aj na budúce. Majte sa krásne.